Dobrý deň, prezentujeme koženú peňaženku nemeckej značky Bodenschatz z internetového obchodu kabelky.eu Pekné veci. Táto trendová kožená peňaženka je určená pre dámy a je vyrobená z kvalitnej prírodnej kože. Je v atraktívnom fialovo-šedom prevedení. Táto peňaženka je ešte dostupná aj vo farbe čiernej a vo farbe kamelovej. Peňaženka sa uzatvára na kovový zips, s ktorým sa veľmi jednoducho manipuluje. Vnútorný priestor peňaženky je veľkorysý a prakticky usporiadaný. Je v ňom veľké množstvo priehradiek na karty, kreditky a aj väčšie doklady. Počívka peňaženky je farebne prispôsobená ku farbe peňaženky. Mincovník je rovnako uzatvárateľný na zips a je priestranný dvojitý so stredovou priehradkou. Pridaná hodnota tejto peňaženky je, že na prednej strane vonkajšej sa nachádza osobitná priehradka pre mobilný telefón. Táto priehradka je uzatvárateľná na suchý zips. Na vnútornej klope peňaženky sa nachádza ešte aj praktické malé zrkadielko. Vonkajšia klopa je zdobená jemnými kovovými nitmi a prešívaným vzorom. Peňaženka je precízne spracovaná, okraje sú prešívané. Peňaženka je zabalená v takejto krabičke.